Kámo, natáčalo to vôbec? Ja neviem, on to treba pozrieť. To ja deje vlastne sám. Ja neviem, niečo na letisku už? Neviem, pozrime to. Ja neviem, treba si nájsť, prosím ťa. Dobre, ideme. Takže nachádzame sa... Bratislava na letisku. A ideme kam? Milan, Barcelona. Super. Ale som letadle. Libor je letadle, prvýkrát. Opíšam svoje pocity. Evakuačný plán. Ako? Opíš nám evakuačný plán. Evakuačný plán. Začať jačať. Šopujeme si to, takže budeme šopovať aj ďalej, aby bude sranda. OK, čaute zase. Čau. Čau. Tak sme v Bergame, počasie nám moc nepraje. No. Pojdeme na pizzu za chvíličku. Chystáme sa nejaké chystáme plány sa na večer. Takže zhrnieme naše zážitky. Pojdem najprv ja. Sú tu pekné baby, ale majú hrozné topanky. Neskutečné. To proste... No. To by som vám povedal, no. To je najlepší naša zážitok. Ani nie, boli sme pozrieť v Apple, Apple Store. Apple Store slovo. Apple, no. Apple, no tam boli pozrieť, sme si to trošku obchytkali, pošmatrali. Ovce! A potom sme prišli na toto luxusné ubytko. Ako tunak je to fakt brutálne, to, my to tu vidíme, proste tu obrovský priestor, strašne. Zase sme to vychytali, proste typek, u ktorého sme úplne všetko. Úplne dávať, že to. Fakt typek. A on tu má normálne pinball, tu má. Má tu obrovské Lego. Normálne old school pinball. No, teraz urobím takú vecičku, že ja tak tu, hup, tu má tie fotku Lega toho, aké tu má. A proste je to brutálne, škoda, že to sme jednu noc, ale toto je proste také miesto, kde takú party by som narobil, že to by bol úplne koniec. Pravdepodobne ich tu aj robí, vyzerá to, co tak. Rozbito, ale že to je to fakt pekné, sme spokojní, všetko klape, zajtra ráno o 6 letíme. Do Barsi, bude to halus a určite sa ešte prihlásime z pice, niečo natočíme. Tak zatiaľ. Niečo luxusné, vychutnáme to. Majte sa. Haló? No.
dobré ránko, spali sme. Zaspali sme a... tak sám bol pristihnutý pri niečom, čo nemal. Ideme už. Andrejka už nás prišiel skontrolovať. Nás odvezná letisko. Nás odvezná letisko. Tak ideme, už sa doobliekame. Koľko to je hodin? Ty vole. No, nie na nič čas, my sme mali stáva po 6. O 6. O 6. Nie je nič čas, musíme ísť, takže na letisku. Zrazu vidíte, čo ste ešte nikdy nevideli. My sa odtiaľto, priamo odtiaľto. Portneme do Barcelony. 3, 2, 1. Ej, to bolo neskutočné. A tu? Sme v Barcelone, chlapci a dievčatá. Kamera večera. No, a ideme hľadať automat, v ktorom si kúpime listov. Tyvo, toto bude prúsar. Potom ideme pozrieť niečo do KFCčka. Nie, potom ideme na Camp Nou. Dobre, prihlásime sa neskôr. Aha, tak. Je to asi 15 schodov, oni tu postavia eskalátor. Nevadí, centre mesta. Aha, až za minútu. Ideme na Camp Nou, čo je Nou Camp, alebo Camp Nou. Sama sa tam veľmi teším. Martin, pravda. Tak sa tam niekde stretneme, ešte budem niečo natáčať po ceste. A vidíme sa. Veľmi super. My broken pieces, you pick them up. Don't leave me hanging, hanging, come give me some. So insecure, you are the one thing I'm living for. Dobre, super, nachádzame sa pre štadionom FC Barcelona. Kemna. Dva mi úžasné. Teraz dám korčík v ruchu. A ideme sa najesť. Je to zlé. Už je kríza, ďalšia kríza. No, sme v KFCčku. Daj tam tú kečup. Samo. Sme v KFCčku. A takto nejak to tu vyzerá. Wow. A ideme sa najesť, takže... Dobre, poď.
Takže ideme od mora. Od mora, ťaha od mora odzadu, ty kokos, nám máte tým. Je to. No a zase sme sa vyťahkali, naša taktika na sušenie nôh fungovala. Úžasná. Potom sme zistili, že sú tam na umývanie nôh. Ale podstatné je, že následuje Sagrada Familia, teda ak nájdeme, kde je. Musíme nájsť Wi-Fi. Hej, potrebujeme si nepozrieť, kde je Sagrada. Je Sagrada. Ale zatiaľ sme nezabudili. No. Ticho! To nikto nechcel počuť, to vystrihne. Takže ideme na to. Čus. To tu chillujeme. Facebookujeme, lebo to máme Wi-Fi. Rýchlo to je fotky. To bol hipster. To bol úplne hipster. Delikátne príklad hipster. Nevadí. Ideme na tú Sagradu, dáme si zase teleport. To je taký ten... Taká Sagrada, taká, uvidíš. Ideme teleport, a zraz idem ja teleportovať, poď. Tio, to bude teleport. To bude teleport. Dobre. Je tu. Hej, to bol to. Teraz som snažia teleportoval. Tio, ale prúser je, že je tma. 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 No, ale bude, ale ja vám to ukážem, ty koko. Tak to nejak to vyzerá. Možno to vidíte, a možno nie. Nevadí? Našli sme monstera, ktorého som nadal. To sme hľadali celý čas. A ideme si tam chillnúť na Wi-Fi-nku. Už je tma, už si ideme len tak chillovať. A ideme pozrieť Barcelona Pinus. Barcelona Pinus ideme pozrieť. Jo, a uvidíme, čo z toho bude. Tak presne, čo budeme točiť možno. Dobre. Dobre. Čaute. Čus. Finis. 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 A našli mnoho. Giant Dildo. Giant Dildo. Mení to farby, lenže teraz máme Gracias. Teraz je to také divné. Máme tu Gracias. A možno to za chvíľu zmení farbu, pokiaľ budeme hovoriť. Takže dostali sme sa sem, asi sme nič nenatačali. Nie. Nic cesty sme nenatačali. Ale tak cestali sme metrom, tam nič neboli. A videli sme fajnové kecky. Nové kecky. To normálne, čo sa dostane na nohách, kedy ste hybovové kecky, teraz boli ale úplne. O! Tak to ste ešte Pamiet. Neviem, mne to príde ako kvet. Ťažko povedať. Neviem, možno z diálky. Nice, tak toto je Libový pohľad. Tak to... Toho tam ten typek. Koho? Libový. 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 Dobre, tak sa vidíme možno neskôr niekto, neviem. Tohto ten typek. Majte sa. Sedíme v metre, plán je nasledovný, nič sa nechce, sme úplne grogy. No a práve sa dohadujeme, že kam ideme a vôbec netušíme, že kam. Dano, poznám tvoje pocity, poznám tvoje. Ty kokos, ja som unavený, nemá cenu toto. Práve pozeráme, že ako, kde pôjdeme. Carmel. Je to vraj, že strašne vysoko, ale... Carmel. Ale hlavne čo vykonalé, uvidíme, kde pôjdeme. Takým. Teraz sme zase v tej krásnej žumpe tu na Slovensku. Žumpa. Ideme tam. Ideme tam. A ideme na vláčik. Končíme video tam, kde sme ho začali prakticky. Tam je bratislavské letisko. Tu končí náš trip do Barcelony. Čo sú to za auta? Ja neviem. Toto... Dobre, to je Melko, ale toto je zákazka. To je Fiat, by ste nevideli. V Barcelony. Hlavne je to zima. To je zima. Nie, nejde nám brusť. Dobre. Okay. No možno ešte vo vlaku bude nejaké. Ťažko povedať. Uvidíme. Rozhodne sa s vami zatiaľ učíme. Majte sa. Ďakujeme za výlet. Čau. Tam pozerám sa vám. Ja sa sa pozerám. Ja neviem, dnešná na letisko už? Neviem. Monster kill. Ty bláho, to je Jackie Chan?